Vy ste rozkrojili tortu. Za vášho potlesku aplauzu. Peter Beat Project, alebo ahojte, vítajte u nás vo Zvolene. Tešíte sa na koncert? Príjemný dobrý deň, veľmi sa tešíme na vás a už sa nevieme dočkať. A máte radi sladké? Sladké milujeme, ale nemôžeme až tak. Takže poďme krájať túto tortu Zvolen na modro. Rozsvietme Zvolen na modro. Ešte Viktorio, dozdám slovo, nech sa páči. Dobrý deň. Ja neviem, či je zrovna akože najbezpečnejšie to zveriť mne do ruky, lebo ja mám veľmi rada sladké. Ale pokúsim sa vám niečo nechať. Tak vieš, ak si tú tortu ty miešala, piekla, tak už to bolo v tvojich rukách, nie? Nie, nie, bohužiaľ. Ja nemám takéto krásne skúsenosti a dovednosti, ako táto šikovná pani pekárka, ktorá upiekla túto tortu. Ale možno sa naučím, keď je veľká. Vieš, ale ako možno aj u teba, že z baristky sa stala speváčka, tak možno aj z tejto cukrárky sa stane speváčka a možno rozšíri aj vaše rady, takže poďte krájať. Takže krájame. No a určite potom aj tak, ako je nápis na tej torte, Zvolen na modro, rozsvietime Zvolenský zámok po ich koncerte. Takže nech sa páči, teraz môžete sa pripraviť na váš koncert.